Máme tu rubriku Hlas mladých a ja medzi nami vítam Katku. Katka, poďme na to od začiatku. Aké bolo tvoje detstvo? Ahoj, pochádzam z Rimavskej Soboty. Pochádzam z detského domova, väčšinou som prežila tam. Už teraz som bývala domováčka, nebolo to také ľahké. Som mala aj ťažké obdobie, lebo mi chýbala asi najviac tá podpora rodiny. A v detskom domove nehovorím, že nemala som tú podporu, ale myslím si, že napríklad jeden alebo dva vychovávateľov na 10 detí je málo. A myslím, že tam je ten problém, že dieťa nevie sa tak otvoriť, že proste bojí sa od života, potom ísť ďalej. Napríklad ja som sa stretla aj s tým, že som polovičiarka. Veľa ľudí to nechápe, čo to znamená. Polovičiarka sa dá chápať, napríklad ja som pol akože Rómka a na poli biela. Čiže mám akože, som aj na pol Maďarka. Čiže moja mama bola akože Rómka a môj otco je biely. A vždy, keď napríklad, keď mňa človek opýta, že čo si, napríklad neviem veľa, že identifikujem, či som Rómka alebo Maďarka, lebo viem aj po maďarsky a tiež som mala problém, že proste ma odsudzovali alebo niekde, keď som išla a ma počuli po maďarsky rozprávať, tak hneď hovorili, že ona nevie po slovensky a po slovensky ja predsa rozumiem a som sa robila, že neviem. A potom prišli také negatívne veci. Ja vždy si hovorím, že netreba ľudí súdiť podľa farby pleti, že proste treba pozerať rovnocenno, lenže v dnešnom živote je to tak ťažšie ide. Ja si myslím, že každý človek sa s tým stretne, že ja mám ťažšie, ja som polovečiarka, než si predstaviť to, že napríklad keby som bola úplne že Rómka, že je to dosť ťažké. Napríklad ja pochádzam, dá sa povedať, z takého malého obca a tiež, darmo, že som vyučená, ale strašne akože ťažko hľadám prácu. Človek musí o svojom problémom rozprávať, aby sebe to nedržalo, lebo potom ťažko konať ďalej. Tak je naozaj veľká krivda to, keď človek rozdeľuje ľudí na bielých a na tmavších podľa pleti, aj keď vlastne všetci sme úplne takí istí a každý robíme presne tie isté veci a cítime všetko rovnako. A vieš mi povedať niečo o tom detskom domove, aké to tam bolo? A prečo si sa dostala do detského domova? No ja som mala 14, keď som išla do detského domova, tak akože sme nemali také ľahké obdobie, keďže moja mamina zomrela. A môj otec to asi s nami tak nezvládol. Ja si teraz akože som s tým vyrovnaná, že proste si myslím, že dostal taký, dá sa povedať, že taký menší šok. Aj som rada, že som bola akože v detskom domove, lebo u nás v takom malom dedine akože ťažko ísť ďalej. A ten detský domov akože mi dodal aj sebavedomie, lebo som chodila napríklad tancovať, reprezentovať detský domov, čo sa týkalo v škole. Som bola taká športová, som sa zapájala do aktivít a odtedy ako cestujem a spoznávam nových ľudí, nemám taký ten pocit, že keď idem niekde, že sa bojím, že proste mám takú odvahu a chcem tým aj, aby aj ostatné deti mali tú odvahu. A keď si odišla z detského domova, aký bol ten štart do sveta? No akože prednedávnom som opustila ako bránu detského domova. Už teraz sa to nazýva Centrum pre deti a rodiny. A ja som akože mala veľké plány do života, lebo ja som pôvodne išla do Viedne, akože som aj tam žila tak chvíľu. Potom som sa vrátila naspäť domov na Slovensku ku sestre, keďže sme tam mali oslavu a prišla tá kríza, korona. Keď uzavreli všetky hranice, tak som zostala doma. A teraz, no nehovorím, že je to ľahké, mala som úplne iné plány a teraz tak ťažšie, akože šplhám hore, ale tak verím, že na všetké dobré časy príde ešte čas. Áno, a plánuješ sa teda vrátiť? Ešte neviem, akože keď dostanem také dobré ponuky, tak nemám k tomu akože problém. Aké možnosti majú deti, ktoré práve výjdu z detského domova? Aké majú podmienky, ako sa dá ďalej pokračovať, ďalej žiť? Tak u nás sú také, že sú deti, ktorým zabezpečuje detský domov, aby hneď nezostali na ulicu. Tak ale záleží zas aj na dieťaťu, keď odíde napríklad, keď dovrší 18 rokov, tak samostatne akože rozhoduje, že ide von alebo nie. A sú teraz sú aj problémy, lebo som počula aj prednedávnom, som stretla akože, že s bývalými domováčkami. A musím povedať, že nie každý má, možno, že rozprávajú iba o pozitívnych veciach, že iba o tom dieťaťu rozprávajú, že proste majú kde žiť, ale treba pozerať aj tú druhú stranu. Podľa mňa väčšinou percent, čo ja osobne poznám,
akože nie sú bez novova, ale teraz sú aj také, čo sú v krízovom centre, že proste nemajú z čoho zaplatiť. Napríklad jedna osoba ide do prednájom, napríklad v Bratislave platí 700-800 eur. A keď vezme človek, že sama žije a potom z čoho má brať akože plat z toho alebo hypotéka, potom zase tá otázka, z čoho to platí. A podľa mňa tam vznikne ten problém, že nevie sa tak pohnúť ďalej, že nemá oporu, že nevie, kto jej pomôcť. A ako sa dá týmto deťom pomôcť? Aké možnosti im ponúknuť a čo potrebujú od štátu? Tak ja by som určite akože, ja takto, keď ja vnímam dieťa, určite treba s ním akože rozprávať, otvorene rozprávať o témach, aký život čaká a otvoriť im brány, že napríklad nezostať iba na mieste, ale vycestovať niekde. A tiež potrebuje aj dieťa napríklad, že musí ísť do toho, že proste keď chce pracovať, musí pracovať, že nie je všetko iba, že tak zadarmo. A od štátu, ja by som akože nie len, že financiu, ja by som ani nepýtala financie, ale niečo zabezpečenie aspoň na rok alebo dva roky, že proste kým to dieťa nájde nájde prácu alebo aspoň si nech našporí, aby potom vedela, lebo takto keď napríklad dieťa odíde bez niečoho z domova, nemá rodinu a nemá podporu medzi, no ktorý by ju akože podporovala ďalej, tak je to veľmi ťažko. A našťastie som taká odvážna žena už teraz, keďže viac cestujem a tým pádom mám akože sebavedomie. A tiež som stretla akože túto skupinu Juventu, lebo ja som tu našla akože veľa podpory a čo sa týka aj z tých akože skupín, čo som sa spoznávala s tými ostatnými akože deťmi, čo ma prekvapovalo, že sme sa až tak nepoznali, ale na prvý dojem som dostala takú odvahu o tom rozprávať. Dodala mi sebavedomie. Tým pádom, že treba rozprávať aj o problémoch, ktoré deti prežívajú aj v domove alebo mimo domove. A ja si myslím, že človeka netreba akože hneď identifikovať podľa pleti, lebo podľa mňa človek musí o svojom problémom rozprávať, aby sebe to nedržalo, lebo potom ťažko konať ďalej. Ďakujeme Katke, že dnes k nám prišla. Tiež veľmi pekne ďakujem. Jedna kvapka more nerobí a preto, ak máte podobný príbeh, je naozaj veľmi dôležité, aby ste sa ozvali, pretože len spolu dokážeme veci zmeniť. A nezabudnite, vidíme sa o týždeň.